pustiť CZ rap. Kamoško, to radšej pustím, vieš čo? Cirkusantské pesničky, jak český rap, popravde. Ako riešiš kliešte u Google? Lebo nášmu sme už vyťahli 4 a tie obojky sa tak kokot. Googlovi vyťahneme aj za rok, ty kokot, aj 50 kliešov, aj 40. Takže len to chytíš a očkobneš do piče. Žiadny obojok nepomôže, ište kliešte sú proste parazity skurvené. Pozor teraz. Vykričník chci si na 15 ready, dobré. Koko, dobré. Tak ty máš tú hlavu fakt jenom, aby ti nechcel do krku. Yes. Najlepší sú vidličky na klíšata, když už je má. Vidličky na klíšata. Tak vieš, u ľudí to pochopím, že potrebuješ nejakú špeciálnu techniku alebo niečo. Ale takže tak vždy aj aké mám kliešta alebo niečo, tak iba to namažem maslom alebo niečím a vytočím ho do piče. A psovi je jedno, aj keď proste, že psovi to proste chytíš a proste mu to vytrhneš do piče, toho kliešťa. Psom nevadí vôbec, keď tam ostane hlavička, alebo čo si ho nemajú žiadne západy z toho a nič, to proste vypadne preč maslom. Ej, my dávame maslo na to. Chani, to je úplne jedno, čo mu dáte navrch, rozumieš? Vieš, prečo je dobré maslo tam dať? Lebo maslo je masné. A ty, keď si tam dáš nejaký hydratačný pojebaný krém a začneš točiť, tak sa môže stať, že to celé vsiakne a on už by sa aj chcel pustiť ten kliež, ale všetko to vsiakne a zrazu ten kliež povie, že počkaj, prečo by som to púšťal? Však už môžem znovu dýchať. Však všetkým ten bordel sa vsiakol. A maslo, s tým môžeš krúžiť 15 minút, furt to bude masné a ten kliež sa dusí a kokot, tak sa proste pustí a dáš ho preč. Vybavené. Maslo je proste pohode, chápeš? A hente pičovi, niečo si tam dáš, že ho zacvakneš, tíko, tak vykrútiš na silu a... Hej. Loading. 0%. Loading. 11%. Dobrý večer, pán Adamik. Chceme vám dať do povedomia, že loading. Sme nová organizácia, ktorá bude usporiadať midget bitky. Nechcete sa k nám pripojiť a stať sa novou tvárou organizácie midget bitky? Ak máte túžbu stať sa Borarož 2, napíšte nám. Midget bitky. Midget bitky. Nič trápne som v živote nepočul. Midget bitky. Čo? Čo? Počúvaj. Ja som toxický kokot bol k bývalej, čo mi dávala všetko. A keď sme sa rozišli, tak som našiel takú, čo bola toxická a mňa dojebala. Tak som dostal naspäť na piču, čo som si zaslúžil. Ty toxičák! Že viem ešte pre jedlo. Mapu nemusím brať, tak? Jebem ju. Mapa je pre decka. To čo je zas? To čo to? To čo je zas? Choď do piče s týmto ránom vyjebaným. To zas zasypaná loď pieskom?